Opäť po roku si starší a starí páni sadli na motorky. Niektorí doslova, iní aj trénovali. V sobotu na plochodrážnom štadióne v Žarnovici sa konali medzinárodné preteky veteránov. Bolo vidno, že niektorí jazdci, tí veteráni, sú teda tí bývalí fakt špičkoví jazdci. Ukázali to aj teraz, že to ešte nezabudli, aj keď sú možno 50-tníci alebo dokonca 60-tníci. Boli určite aj nejaké výkonnostné rozdiely, lebo predsa boli aj takí jazdci, ktorí vlastne sadli na motorku vo vyššom veku a v minulosti nemali nejaké skúsenosti. A zhodnotil by som to tak, že diváci si mohli prísť na svoje, mohli oceniť teda tú jazdu, tie súboje, určite nechybali súboje, dobre zajazdili aj teda naši reprezentanti. Tu už predseda hovorí o štyroch našich jazdcoch, Janovi Mesiarikovi, Gašparovi Forgáčovi, Vladimírovi Vyšváderovi a Rakušanovi so slovenskou licenciou Antonovi Vanasekovi. Ani tento rok, aj keď prítomný, zo zdravotných dôvodov nenastúpil tréner Jan Daniel. No za to dvom našim sa tento rok darilo. Anton Vanasek ako aj Jan Mesiarik sa prebojovali až do finále, každý vo svojej vekovej kategórii. V kategórii do 55 rokov sa na štart postavil Slovinec Roman Špitaler, Maďar Imre Fogas mladší, Ukrajinci Vladimír Kolodži a Vladimír Trofimov a náš Jan Mesiarik. Jano síce vo finále skončil ako posledný, no celý čas jazdil vynikajúce a končil aj na prvých miestach. A robí aj počasie, veľmi bolo horúce a zatiaľ akože som spokojný, len ma mrzí tá finálová jazda. Ľudia asi očakávali, že to vyhrám, ale sľubujem, že nárok. A v čom si myslíte, že ste pohoreli v tej finálovej jazde? No, ja som zle som odštartoval a potom sa mi už zle išlo a dostal som kamen do ruky a akože som to zabalil, už som nevládal. Na stupne víťazov sa v tejto kategórii postavil Slovinec Roman Špitaler, na druhý stupienok Ukrajinec Vladimír Kolodži a víťazom tejto kategórie sa stal Ukrajinec Vladimír Trofimov. V druhej kategórii nad 55 rokov sa do finále prebojoval Rakušan Henry Schatzer, Ukrajinec Petro Fedik, z Maďarska Imre Fogas starší a László Mesároš a náš Anton Vanasek. Hneď po štarte vo výjazde zo zákruty chytil niekoľkonásobný víťaz tejto súťaže 64-ročný Maďar László Mesároš nerovnosť a skončil na tvrdoch mantinely. Našťastie v úvodzovkách si to odniesla len jeho noha a odretá ruka. V opakovanej jazde vo štvorici dobre odštartoval Rakušan Henry Schatzer, ktorý celý čas viedol, no niekoľko metrov pred cieľom ho šťastie opustilo, kde ho v poslednej zákrute takto predbehol náš Anton Vanasek. Schatzerovi teda zostalo druhé miesto a Rakušan, ale jazdiaci za Slovákov Anton Vanasek sa postavil na stupienok víťazov. Mám veľmi dobré pocity, užíval som si to. Som šťastný, že si odnášam dnes zo Žarnovice tento pohár. Plochodrážny víkend ešte nekončí. Už dnes sa konajú ďalšie veľké preteky. Ja pozývam všetkých divákov Panorámy, aby prišli, povzbudili našich pretekárov na dnešných pretekoch medzinárodných majstrovstvách Slovenska, kde sa predstavia teda naši dvaja juniori plus aj ďalší pretekári a budú to mať veľmi ťažké v súboji dosť vyrovnanej štartovnej listiny, kde máme jazdcov z deviatich krajín.